Koko, toto je hra, v ktorej sa vracam do mládí, vieš, keď sme hrávali schovačku na potoku a proste všetky vždy našli, len ja som bol proste neviditeľný, rozumieš? Ja som dokázal splynúť s prostredím. A na druhej strane, koko, vždy som bol proste, rýchlo som dokázal utekať vždy, vieš, takže keď som náhodou hľadal, tak som všetkých našiel, všetkých. Dívaj sa, čo spravíme. Kamlite tej kurvy vyjebané. Tento je nenapadný, no. Koľko mám? To počkaj, iba 10 sekúnd? No ty kokot. Ups. No dobre, možno mi to teraz nevidieť, ale väčšinou som to dokázal. A opova mama plešatá, 8 mesiacov rýsa, seru zesto, no čo, jak ide Trackmania? Tiež čau, Paťo. Jo, Paťo, čau. Jak ide Trackmania? Išla dobre celkom, len do piče, ak sa mi pokazila klávesnica, nemohol som pokračovať, ale škoda, už som to skoro mal. Hej, zasol som, či? Hej, máme zasnuté. Čo tu robí ten koko vedľa mňa, to drevo? On tu rozjebáva ten sneh, chápeš? Bože, to je blbec. Víš, to je kokot. Padajú bius, tak chceš boost? V čom boost? Ja som vo všetkých hrách topka, chápeš? Nepadajem boost žiadny. Donny Darko, 16 mesácov, sub zadarmo, otevřu Twitch a tam 16. výročí a ja nezaplatil ani korunu, Hyperlul. Kokos, vidíš to? To mu zahodí, že štvor lístek. Ale možno ti príde večer SMS-ka, že je one. Že som ťa skemol. Čiže len 2,5 minúty a zatiaľ ani náznak, že by niekto pre mňa prišiel, chápete? Zatiaľ som proste skry... Skrytý. Už je nejaký šamponko lietal týko po streche, ale išiel do piče. Nejaký toreador. Mal by som ísť okamžite preč. 2 minúty ešte. Ups. Kam by som sa mohol schovať? Mám tu ostať, alebo budeme prečiť? Mám ostať? Betu Call of Duty budeme hrať chalani, len neviem, či zajtra bude stream, takže jak to budeme hrať, tak až v sobotu. Už je vedľa mňa, aby som chcel odísť. Jak sa kúka, pozri sa na ňo. To je hneď vedľa mňa. Minútu. Ho, už dva si vedľa mňa, ty kokot. Ja by som mal okamžite odísť niekam. Je niečo vedľa mňa, ty kokot, čo je? Bude to je... To je oný snehulák vedľa mňa, či nie? A Donny Darko, dík za 6 mesiacov, ktorý zapsal... Ja to som čítal, či? Hej, to som čítal, dík. 47 sekúnd. Pohoda. Ale on som presne hovoril, ja som vedel splínuť, ja som skurvený chameleón, chápete? Skurvený chameleón. Lovec mačiek. Dík za nový sub, ďakujem. Ja, a posledný. Oni ma hľadajú posledného. Chlapci, no dívajte sa na ten klač, jak nič. Niekoľ sa na mňa, ty tučniak. Desať sekúnd. To si robíš srandu, 3 sekundy. Pojebaný tučný Jeremy ma dal. Yo, Marcels, veľký dík za nový sub, ďakujem.
Hnedavé snehu rovnáce kameleon. Počúvaj, čo to bolo za pičovinu, že ma našiel 3 sekundy do konca? Kurva, mal som ulietať preč. Do piče. Ale viete, čo mi ide, že... Dá s ním šancu nejakú a využil ju, rozumiete? Mohol som ako lietať a mať píči, chill. Dobre, tak ho idem teraz. Budem bička zas, či? Za túto tekvicu by som zas schoval. No jasné, dívaj sa, kde tá malá tekvička? Toto je ona? Nie, táto sviečka sa mi páči asi. Táto sviečka sa mi páči. Dobre, kam by som išiel? Či by som sa premenil na toto? Tie to píčovina, že? Prosím. Tak toto nie. Tak toto teda nie. Uhni, tekvica pojebaná. Uhni, tekvica! Už tu je niekto, už tam niekto je. Piče, skurvenej, Vender. Dojuj, že dojuj. Kubal, tu je nejaký. Do piče. No nič, niekedy to nevyjde. Tak som hľadač. Tu niekto bude isto. Nič. Pekne, poďme ich vyloviť. Ticho. Voda klač! Aha. Mám ju? Nice. Nugget CZ. Chlapci. Tu došli zo streamu čávovci. No. Tak to je pohodička. Brr, brr, môže byť vnútri? Moja. Môj frak! Nice, ty kokot! Lemaný! Takže už sme vyhrali za hľadáčov, ešte sa musíme raz schovať a pohoda. Náhoda, jebe ti, čo som ho normálne odhalil. Ty kokot, to je ťažká mapa. To je ťažká mapa, jak blázen. Rovnako, aby som mohol ísť. Tu sa mi to páči asi úplne hore za knihu alebo za ne. Ja by som dal možno knihu a išiel sa iba nalepiť niekam. Niekam do piče. Čo ja viem kam. Do piče hľadám, kurva. Bude PUBG, uvidíme. Uvidíme, či by vážil Fortnite dneska. 16 sekúnd. Kde sa akých tam kúkajú. Kam letí? Čo rozmýšľa? Začal sa premýšľať takú, ja som to nevidel dobre. Idem tam, ale hneď. Hneď tam bežím. Aha, to čo bolo? Ty kur... Čo? Nenápadné, ty piča, slabá. Kokotina.
Kokotka, kokotka, pozri sa. 2 kily! Lemmy, ty srákota. Jakoby nic. Na ním všetkých. Šopky vieš, dneska nebolo, dneska máme pauzu toho, od nášho obchodu. Čo to lietalo? Tu niekto musí byť. Tu niekto kurva musí byť. Ticho. Čiže čo tu môže kurva byť? Čo tu nesedí? Môže byť hore? Či mi jebe? Tu niečo, ty kokos. Nado mnou myslíš niečo? Čo to? Hore to není. My mám minútu na troch. Koľko ide za strany? Polštár nahoře zelený. Vankuš na stene bol. Pod balkónom. Do píče skurvené, jak sa naspäť dostanem. Pod balkónom, ne? Do piče. Ako vieš, že to bol on? Jak sa tam dostanem? Takže tu niekde bol, hej? Stále tu niekde je. Čo ti jebe, on sa schoval aj kokot. On sa schoval a kokot nejako. Našli jedného? Našli jedného, kde bol ten kokot? Na streche bol? Ale píču, fakt? Píče. Dobre či dobre? Dobre či dobre? Dobre. Tam to ma není vidieť, chápeš? Aspoň s mojimi očami sa nevidím. To bolo blízko. Len zo streamu prídu chlapci a bude dívať sa. Príde niekto zo streamu, predstaví sa pred mňa a rozjebe ma. Chcel by som ísť za ten strom skôr. No. To je blízko dosť. Hruška by bola lepšia. Pod brezou hruška. Jebe ti. To je breza, chápeš? To musí byť vankúš. Hej, vieš, že to je breza? Počkaj, nevidíš tú kvoru, jebe ti. Čo si nikdy nebol vonku, ty kokosti, čo? To, že ja hovorím zrovna, že?
Dve minútky, chlapci, no pomôj. Oni všetci, on počúva, ja vám hovorím, že by... Aha. Čo tá kniha vedľa mňa? Videli si tú knihu? Drbože Vankúš? Čo na Vankúši zle je, vedí? Videl z Red Dead Redemption 2 trailer? Videl, nie je celý. Mňa to nebaví nejako. Rozirus. Any Aurora. Čo to je kurva za nick Any Aurora? Minúta 17, nemôžu ma nájsť, vám hovorím. Do? Poeb. Filip Poeb, dík za Sabin, ďakujem pekne. Dík za nový sub, starý. Dík za prostriebu. Koľko je subs? 1810 asi? Skoro. Neviem, okolo. To by bolo do popič zakončenie. Vyhrali sme aj za Huntrov a aj za... Dúfam, že aj za to sú buzeranda vyhrám teraz. To sredil vedľa mňa? To sredil vedľa mňa? Nugget CZ, isto vie, kde som. To bol isto Nugget. A nehal ma tak asi. Sráči vyjebaný. Vyhral som vám hru, chlapci. S. Vyhrali sme za všetky, môže byť?